Čo mi tie moje pocity hovoria? Pretože pocity nás vždy upozorňujú na nejaké naše potreby. Tie nepríjemné pocity nás upozorňujú na nenaplnené potreby. A príjemné pocity, radosť, nadšenie, láska, to je potreba skôr, radosť, nadšenie, šťastie, hej, to nás upozorňuje na nejaké naplnené potreby. A možno, keď hovorím o tom, že tie nepríjemné pocity nás upozorňujú na naše potreby, tak možno sa cítite, dám vám nejaké príklady. Možno sa cítiš smutná, lebo túžiš po uznaní a nemáš ho. Možno máte hnev, lebo sa chcete rozhodovať sami, chcete nejakú autonómiu, hej, potreba autonómie. Možno cítite bezradnosť, lebo by ste chceli pochopenie a nedostávate ho, čiže potreba pochopenia. Za každým pocitom je nejaká potreba. A nie je to tak, že za každou bezradnosťou je potreba pochopenia. Za bezradnosťou môže byť aj potreba rešpektu, za bezradnosťou môže byť potreba istoty, čokoľvek. Hej. Je to veľmi individuálne a preto my si potrebujeme presne nájsť, čo tam vlastne my máme, čo sa práve v nás teraz odohráva. Aké potreby sa vlastne hlásia cez tie pocity o to slovo. A ako som spomínala už pri tých pocitoch, že je fajn si to pomenovať naozaj tým správnym slovom tej emócie, tak aj pri tých potrebách je veľmi dôležité si to pomenovať, pretože už len tým, že to pomenujete, že si to poviete alebo napíšete, tak vás to upokojí. Váš nervový systém to upokojí, pretože váš mozog zrazu vie, aha, tak toto sa deje. Toto ty potrebuješ, že? Toto je pre teba dôležité. Je to ako keď vám príde nejaké silné aha. Napríklad vedomie, že aha, tak vlastne to, o čo mne ide, je, že ja potrebujem vlastne uznanie. A to v nás spustí úľavu. Pretože ten náš mozog je veľmi šikovný, on je úžasný, on automaticky začne hľadať riešenia. On začne hľadať to a premýšľať nad tým, ako my si napríklad tú potrebu uznania môžeme naplniť. Hej? Začne vymýšľať nejaké stratégie, ako by sme to mohli urobiť, aby sme to uznanie získali. Čiže napadnú ho nejaké spôsoby, čo vy všetko môžete urobiť. A tých možností sú tisíce. Na potrebu uznania existuje množstvo, tisíce stratégií, ako by ste vy mohli získať uznanie. Samozrejme, vy si z nich vyberáte to, čo vám vyhovuje. A tie potreby si môžete naplňať, alebo tie stratégie, ktoré vám tam ten mozog vymyslí, môže vymyslieť niečo, čo súvisí s inými ľuďmi a získate to vlastne interakciou s inými ľuďmi, ale môže to byť aj potreba, ktorú si naplníte, alebo stratégia, ktorou si tú potrebu naplníte sami so sebou. Čiže napríklad, ak cítite, že potrebujete uznanie, ale sa vám nedostáva od iných a ste z toho frustrované, cítite frustráciu, tak vám napadne, že aha, tak môžem si, keď teda uznanie nedostávam od iných, čo keby som si ho skúsila nejako naplniť sama. A jednou z tých stratégií, ktorú mozog vymyslí, a hovorím, je ich vždy množstvo, jednou z tých stratégií môže byť napríklad to, že OK, tak si budem každý večer písať, čo sa mi v ten deň podarilo. Nie? A to je zase, o tom by sa dalo robiť jedno celé vysielanie. Čo to písanie robí s nami, čo robí s našim mozgom, ako upokojuje našu nervovú sústavu, ako nám pomáha budovať práve tie pozitívne emócie a tak ďalej.